Ľudia považujú múdrych ľudí za tých, ktorí majú nejaké tituly, alebo skončili nejakú školu, alebo majú nejaké vyznamenania, alebo certifikáty, alebo niečo podobné. Z môjho pohľadu je toto skúška a test intelektu toho človeka. Niekto môže mať veľmi vysoký intelekt, ale nemusí byť múdry. Práve keď niekto má vysoký intelekt a má nízky charakter, má nízku morálku, tohto človeka ja osobne nepovažujem za múdreho, pretože tento človek bude robiť vo svojom živote zlé rozhodnutia. Častokrát, keď takéhoto človeka dáme do nejakej pozícii moci alebo sily, tak sa naplno prejaví jeho charakter, jeho morálka a tento človek robí činy a veci, ktoré by nespravil ani nejaký hlupý Janko z dediny, ktorý má skončenú ZDŠku. Preto je veľmi dôležité pestovať určité charakterové vlastnosti. Ktoré charakterové vlastnosti sú dôležité? Není to žiadna atomová ako fyzika. Sú to veci, ktoré sú veľmi jednoduché, ktoré mnohí z nás sme okolo nich išli a počuli ich, ale otázka je, či ich naozaj žijeme a či ich naozaj trénujeme. Pretože charakter nie je niečo, o čom sa máme nejak rozprávať alebo rozímať, je to niečo, na základe čoho žijeme. V prvom rade človek by mal mať taký charakter, že nechce ubližovať druhým bytostiam. Nechce robiť zle, čiže má dobré zámery vo svojom živote. Ak človek dokáže mať tento charakter, vie mať okolo seba správnych ľudí a vie sa vyhnúť mnohým problémom. Pretože keď nechcete ubližovať zámerne druhým ľuďom, tak sa budete k ním správať rozumne. Budete robiť múdre rozhodnutia. Týmto spôsobom náš charakter môže formovať múdre rozhodnutia a dokáže zlepšovať náš život.